Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa MAVu, čo je vylepšené HTML, ktoré nám umožňuje bez jediného riadku JavaScriptu vytvárať responsívne webové aplikácie. Doposiaľ sme ukladali výsledok editovania iba do lokálneho úložiska, ktoré sa po kompletnom vymazaní histórie mohlo stratiť. Teraz si ukážeme ukladanie výsledkov editácie online na GitHub, čo je nástroj, online nástroj pre správu verzií, ktorý umožňuje spoluprácu vývojárov, čo využijeme na ukladanie našej aplikácie, ukladanie výsledkovej editácie, ale aj na autorizáciu. To znamená, že stránka bude dostupná pre každého, ale meniť ju bude môcť iba majiteľ stránky a tí, čo sa prihlásia cez svoj GitHub účet, pričom ich zmeny bude musieť buď schváliť majiteľ stránky, alebo ich pridá medzi spolupracovníkov, čím sa ich zmeny automaticky premietnú do stránok pre ostatných. Začneme klasicky. Vytvoríme si priečinok Mavko. Do ktorého sa aj presunieme. A tento raz budeme používať nie brackets, ale Visual Studio Code. Takže použijem code a bodka. Vytvorím si nový súbor index.html. Aj Visual Studio Code má podporu pre EMET, dokonca zabudovanú podporu. Takže napíšeme HTML 2.5 a tabulátor. Vidíme, že táto šablona je responsívna. Máme tu metatag s menom viewport, čo je pre mobily a tablety, aby sa naša stránka zobrazila v zodpovedajúcom dizajne. Meno dáme Mavo plus GitHub. Tu môžeme dať aj veľké H. Vytvoríme si tú Mavo aplikáciu. Takže pridáme atribút mvapp, hodnotou tohto atribútu bude yeti. No a tento raz to budeme ukladať nie lokálne, ale na GitHub. Ak ešte nie ste zaregistrovaní na GitHube, tak sa môžete zdarma zaregistrovať tu. Ja tam už mám účet, tak sa prihlásim. A vytvorím si nový repozitár cez to plusko. A ten repozitár nazvem Mavko. Vytvoriť repozitár. A túto adresu vložím do nášho programu. Tu sa budú ukladať výsledky všetkých editovaných stránky. Vytvoríme si rovnakú aplikáciu ako v minulej lekcii. To znamená, že registrovaní užívateľia budú môcť pridávať a meniť elementy zoznamu. Vlastnosť dáme item, budeme pridávať predmety z recode combat,
atribút násobný, aby užívateľia mohli pridávať nové prvky, meniť ich aj mazať. Kód by mal byť hotový, takže si ho uložíme a nainštalujeme si globálne server, lead server cez npm. Ja už mám nainštalovaný a ten server teraz spustíme. Nedali sme žiadny text, takže to ideme opraviť. Kožená reťazková čiapka. Kožená reťazková čiapka. Uložíme. A keď si pozrieme našu stránku, ktorá sa automaticky aktualizovala, vidíme, že zatiaľ nemáme tú našu požadovanú mavú aplikáciu, pretože nám chýbajú podstatné dva riadky. Chýba nám odkaz na Mavo JavaScript a Mavo CSS. Takže tieto dva riadky si skopírujeme a pridáme ich do hlavičky. Uložíme. A vidíme teraz tá stránku tak, ako ju vidí bežný užívateľ. A ak by sme chceli stránku upravovať, tak sa musíme prihlásiť do GitHubu. Musíme kliknúť na Yes. Tam objavila ikonka, naše meno na GitHube a hlavne tieto tri editačné nástroje. Tak ideme editovať a pridáme nový item. Dajme tomu nejaký item pre mága. Môžeme pridať moje logo, moju ikonu na YouTube, hodvábne rukavice. Takže pridáme item, hodvábne rukavice. A dáme to uložiť. Teraz keď si pozrieme GitHub, pozrieme si náš profil, repozitáre a vidíme, že pred 13 sekundami sa tento repozitár aktualizoval. Máme tu Yeti.json, ktorý obsahuje vlastnosť item a tá vlastnosť item je vlastne pole s dvomi prvkami. Kožená reťazková čiapka, hodvábne rukavice. Keby sme sa teraz odhlásili, obnovili stránku, prípadne aj vymazali históriu, tak stále tu budú tieto dva prvky. No a teraz si ukážeme, čo sa stane, keď sa prihlási nie majiteľ stránky, ale nejaký iný užívateľ. Najskôr sa odhlásim z GitHubu. No a teraz sa skúsim prihlásiť cez iné užívateľské meno. Ako enfermera Milica. Tiež musím potvrdiť. A vidíme, že máme inú užívateľku, ktorá ide editovať. Pridá ďalší predmet, môže pridať obuv skokana. Obuv skokana.
bacana. Uloží to. A sa objaví poznámka, že naša editácia Enfermery Milici sa uložila do jej vlastného profilu na GitHub, pretože nemá povolenie editovať túto stránku. No a teraz môže napísať majiteľovi stránky, čiže mne, že navrhla nejakú zmenu, či s tým súhlasím. Tak dáme, že zmena. Pridala som obou skokana. A odošleme ten návrh. Tu by sme mohli zrušiť ten návrh. No a teraz sa pozrieme na účet. Enfermery Milici. Vidíme, že sa je tu vytvoril repozitár Mauko a je to forknuté, to znamená, je vytvorená kópia toho môjho repozitára. Keď si pozrieme Yeti.json, tak vidíme, že tu je aj obou skokana. No ale keď sa teraz tá milica odhlási a obnovíme stránku, tak vidíme, že jej navrhovaná zmena obou skokana tu nie je, pretože majiteľ stránky to ešte neschválil. Takže majiteľ stránky sa prihlási do svojho GitHub účtu. Vidíme na zvončeku modrú bodku, čo znamená, že nám prišla nová správa. Navrhované zmeny na data, tak si to pozrieme. Tu by sme si mohli pozrieť, že aké zmeny navrhuje. Bude to vyzerať takto. Súhlasíme s tou zmenou, tak môžeme kliknúť na toto tlačítko Merge Pull Request, čím akceptujeme ten návrh. Potvrdiť. No a teraz, keď príde na našu stránku hocikto, aj neprihlásený užívateľ vidí už aj tú zmenu, ktorú navrhla milica. Môžeme to urobiť ešte ináč. Vyberieme si milicu za nášho administrátora. To znamená, pôjdeme do nastavení spolupracovníci a ideme pridať milicu ako nášho spolupracovníka. Pridaj spolupracovníka. Čakáme, či milica tú spoluprácu príjme. Jej príde e-mail, kde môže tú spoluprácu potvrdiť alebo odmietnúť. Takže sa odhlásime. Zmeníme aj e-mail. Takto vyzerá tá pozvánka. Pozrieme sa na pozvánku. Príjmeme tú pozvánku. No a teraz, keď sa milica prihlási a navrhne nejakú zmenu, pridá predmet
knihu života 2. A zmení tu písmeno na veľké, aby to bolo rovnaké. A uloží zmeny. Tak vidíme, že nemusí už teraz posielať správu majiteľovi stránky. Má postavenie administrátora. Jej zmeny sa automaticky prejavia na stránke aj pre iných užívateľov. Keby sa teraz milica odhlásila, aby sme stránku obnovili, tak vidíme, že jej zmeny zostali na stránke. Ešte ukážem pre tých, ktorí nepracovali s GitHubom, ako možno ten repozitár potom aj zrušiť, keď ho nechceme. Prejdeme do nastavení a tu máme nebezpečná zóna, zmáš tento repozitár. Musíme potvrdiť, že naozaj to chceme zmazať tým, že napíšeme meno repozitára a repozitár sa zmaže. Končím túto zaujímavú lekciu, kde sme si ukázali, ako pracovať s autorizáciou stránky.